Krásna stavba, ktorú vidíte za mnou, je kaštiel rodiny Giciovcov v Nových sadoch. Pôvodne stredoveký hrádok zo 16. storočia bol v 17. storočí prestavaný v renezančnom štýle. V ďalších storočiach, 18., 19., aj na začiatku 20. bol upravovaný, rozširovaný a do dnešnej podoby sa dostal na konci 19. storočia. 20. storočie ale znamenalo zmenu v jeho využívaní. V časoch socialistického Československa tu bývala škola alebo predajňa jednoty. Následne zostal kaštiel v dezolátnom stave. Po úpravách 19. a 20. storočí získal kaštiel klasicistný vzhľad. Dnes, po rekonštrukcii, slúži ako miestne kultúrne centrum a miesto, kde je výstava, múzea, občianského združenia Radošinka, ktoré združuje obce zo širšieho okolia. Európska únia zo svojich fondov prispela na rekonštrukciu čiastkou 1,4 milióna eur.